Šarišskí dediči bohatého kráľovstva severu. Otvorte brány. Nechajte nazrieť do vášho svetového pokladu zvedavých pútnikov. Nech sa kochajú kopcami Ondavskej vrchoviny a Busova. Obdivujú vašu lesmi pokrytú vlasť a ovlažia sa z vôd tople a šipskej vody. Iste ich potešíte chlebom a soľou, kým sa vás budú vypytovať na príbehy stojace za vznikom kostola svätého Egídia, či aj ako dostalo mesto prívlastok najgotickejšie na Slovensku. Zaujímať ich budú aj nedobytné mestské hradby slobodného kráľovského mesta s mohutnými baštami a vodnými priekopami. Očarení vašim rozprávaním a zda na chvíľu zabudli, že Bardejov nie je len nejaké vymyslené mesto, ale skutočný klenot, mágiou opradený a bohatou históriou poboskaný. Už 23 rokov sa Bardejovčania tešia z toho, že aj svetové dedičstvo UNESCO ocenilo jeho nevyvrátiteľný prínos do histórie a určilo pamiatky, ktoré je nutné ochraňovať pre ďalšie generácie. Jeho obkolesujúce trhové námestie, mešťanské domy, ale aj mestská radnica vás aj dnes prenesú do čarovného sveta obchodu a remesla, ktorými Bardejov žil už v stredoveku. Otvorte teda brány, šarišskí dediči, a dajte aj unaveným pútnikom nazrieť do vašej rozprávky. Nazrite s nami do skutočného sveta rozprávok aj vy. Poďte sa pozrieť na čarovný Bardejov a jeho okolie.